Ahojte, vítam vás pri novom videu, kde si ukážeme nový beauty prístroj. Ako ste si mohli všimnúť, som odličená a to preto, pretože tento prístroj si budem priamo aplikovať na tvár a samozrejme všetky beauty prístroje sa aplikujú na vyčistenú tvár, takže ja som si bola pred chvíľou umyť tvár, odličiť sa. Tento prístroj som objednala z Joom a mala som ho na vyšliste už veľmi dlho a volá sa to Mask Synergist. A je to v podstate Small V Intelligent Mask Booster. Takže takto máte to môj návod, ktorý je žiaľ v čínštine, takže ja som si to dala iba do translatoru a preložila som si tie veci, ale v podstate aj s obrázkou viete pochopiť, čo máte robiť. Ale čo je tento prístroj, na čo slúži a či vôbec účinkuje a ako sa používa, to vám ukážem za chvíľočku. Tento prístroj podľa výrobcu funguje na technológii EMS, takže Electro Muscle Stimulation. Ale v popise bolo niekde spomenuté aj microcurrent, takže si nie som úplne istá, či funguje teraz na technológii EMS alebo microcurrent. Niekedy tí čínski predajcovia to popletú, pretože si myslia asi, že je to to isté, ale EMS a microcurrent sú dve odlišné veci. Keď som sa o tejto technológie začala zaujímať, tak som si aj ja myslela, že sa vlastne jedná o tú istú vec, pretože v podstate majú dosiahnuť rovnaký výsledok a to je to, že majú stimulovať svaly, buď v tvári alebo na tele a spevňovať ich. Rozdiel medzi microcurrent a EMS je v tom, že microcurrent do svalu púšťa slabší prúd a EMS dostáva trošku hlbšie a vie lepšie stimulovať ten sval. A preto sa EMS používa väčšinou na väčšie svaly, ako napríklad na zadok, brucho alebo ramena. To si napríklad mohli vidieť také prístroje, ktoré si nalepíte buď na brucho, ramena, zadok, zapnete ich a tie cvičia za vás. A microcurrent sa používa na menšie svaly, teda na svaly na tvári. Takže skôr si myslím, že asi toto bude fungovať na technológii microcurrent a nie EMS. Ale v podstate, či už funguje na jednej technológii alebo na druhej, tak výsledok má dosahovať ten istý a to spevniť svaly na tvári. Ja som o technológii microcurrent už v minulosti robila video, kde som ukazovala Foreo Bare, takže sa určite na to pozrite. Viac o tom rozprávam obširnejšie a dnes sa už k tomuto nebudem vracať. A vlastne má to robiť to isté ako aj to Foreo Bare. Jediný rozdiel medzi nimi je ten, že s Foreom si musíte vy prechádzať po jednotlivých častiach. A toto je v podobe masky, ktorá má takéto diody. A máte to aplikované 20 minút a nemusíte už prechádzať hore-dole, ale ono v podstate pôsobí na všetky svaly na tvári, ktoré je potrebné na ten lifting. V balení dostanete túto silikónovú masku, ktorá má takéto železné cvoky. A potom ste dostali samotný prístroj. Toto je ten samotný prístroj, čiže tu si to zapnete. Žiaľ, všetko je písané v čínštine, takže neviem, čo je čo, ale pozrela som sa na internete, ktorá vec znamená čo, takže vám to potom poviem, keď vám to budem ukazovať prakticky. A potom sú tu vlastne takéto predĺženia, ktoré si pripnete na samotnú masku pred použitím. Najprv som nechápala, prečo je takto oddelenie, ale potom som to pochopila, pretože toto, keď sa dáte dole, masku potom môžete kľudne umyť, nechať vysušiť a potom pred ďalším použitím opäť to zapojíte. A je to úplne simple, iba to nacvaknete smerom z hora dole a potom používate. Keď je maska poskladaná, vyzerá takto, je to ozaj creepy a toto vám takto visí dole a máte tu vlastne tri tlačidlá M, týmto to zapínate a potom prepínate tri módy a potom máte plus a mínus, čiže vy si viete určiť intenzitu daného módu, čiže keď je mínus, tak sa to vlastne zoslabuje a keď dávate plus, tak sa to zosilňuje a na najvyšší úrovni ozaj to cítiť na tvári také brnenie, takže cítite, keď je to na tom maxime. Stále, keď budete mať prístroj na technológiu EMS alebo microcurrent, nemôžete tento prístroj, teda tieto diody, nemôžu byť v priamom kontakte s čistou a suchou pokožkou. Musí tam byť nejaké sérum, teda niečo vodnaté, čiže to médium, ktoré bude prenášať ten prúd do pokožky, teda do svalov. A v tomto prípade, tým, že sa tu aplikuje tak dlhšie 20 minút, tak keby som si naniesla hustejšie sérum alebo masku, tá by mohla zaschnúť. Takže preto sa
s touto maskou odporúča používať platenú masku. Čiže naniesiete si najprv platenú masku a potom na tú platenú masku státe túto masku, zapnete a necháte pôsobiť 20 minút. Čiže pôsobí vám aj maska a zároveň aj si posilujete svaly tváre. Je to veľmi zaujímavé a odkedy to mám, to veľmi rada používam, aj keď vyzerám creepy a keď s týmto by som išla na zjazd hororových zabijakov ako Michael Myers, Jason Voorhees a Freddy Krueger, tak by som tam určite zapadla. To uvidíte. Ale nebudem už viacej kecať a ukážem vám priamo, ako táto maska funguje. Ako sa aplikuje a ako v nej budete vyzerať, keď si ju kúpite. Takže ja si len vezmem masku a rada ju používam s touto Honey maskou. Je dôležité, aby ste použili masku, ktorá má na prvom mieste vodu. Takže takto poriadne popritlačať. Dajte si to tak, aby to bolo pohodlné, lebo to musíte mať potom aplikované 20 minút. A potom si vezmem masku a nanesím si ju na tvár. Takže maska je aplikovaná a ako vidíte sa bude vlastne ten prúd sústrediť na túto oblasť a potom tu a ešte na oblasť čela, čiže sa to bude snažiť robiť taký lifting a pozdvihnúť tieto svaly alebo spevniť ich skôr. Zapnem ju jednoducho tak, že stlačím prostredné tlačidlo, ktoré je označené M. Ono sa to rozsvietí, ako môžete vidieť, rozsvietí sa na to na prvom móde, ktorý je označený, je to tu napísané, počkajte, ktorý je označený ako magnetic. Neviem, čo to má znamenať, ale proste tento mód sa volá magnetic. Potom, keď ho chcem prepnúť, opäť stlačím prostredné tlačidlo a prepne sa do druhého módu, ktorý je označený ako EMS. A tretí mód je označený ako vibrate. Takže tri módy a vlastne to mám potom mínus a plus, takže keď budete stlačať to plusko, tak už teraz to cítim. Najmä v tejto oblasti to cítim. A ozaj tie tri módy sú iné, pretože keď som ich prepínala medzi sebou, tie módy, tak ináč to pulzovalo, iný pocit som cítila. Neviem to ani písať, to musíte cítiť, že čo to robí na tej tvári, je to zvláštne. Ale ja to primárne cítim v tejto oblasti, na čele až tak veľmi nie. A niekedy, keď viac zatlačíte, tak to dosť cítiť potom. Je to taký pocit medzi trošku nepríjemným a zvláštnym, ale nie je to žiadna bolesť alebo niečo také, ale je to zvláštne zo začiatku. Ale keď to už mám napríklad takých 5 minút, tak už to nevnímam, proste som si na to zvykla. Takže toto sa potom nechá pôsobiť a ono sa to vypne automaticky po 20 minútach, sa mi zdá. Ale keď budete prepínať medzi módami a opäť prepnete nejaký mód iný, tak opäť začína to ísť od 0 až po 20. Takže takto, alebo pokiaľ to chcete vypnúť, tak stlačíte stredné tlačidlo a ono sa to potom vypne. Keď som si naaplikovala všetko masku, tak ja to samozrejme nechám pôsobiť, aby to dopôsobilo a potom sa k vám vrátim. Prístroj dokončil svoju prácu a ja som skoro zaspala na posteli. A okay, čiže keď prístroj skončí, on sa úplne vypne a už necítite nič. Takže potom je dôležité si toto tu na odopnúť z tváre. Keď si dáte dole masku, tak samozrejme vidíte, že ona je od tejto platenej masky vlastne špinavá, no nie špinavá, ale je vlhká od nej, takže toto potom treba umyť, nechať vysušiť a potom pre ďalším použitím opäť si nacvaknete tie klipy. Tu môžete vidieť trošku, ono tu nie je nič, to je iba otlačené, pretože som to mala silno nalepené, čiže takéto bodečky tu niekedy mám na čele, ale to je iba otlačené. Nie je to podráždené, nemusíte sa bať. Môžem povedať, že ja som s tou maskou veľmi spokojná, pretože je to pohodlné a on vám to cvičí tie svaly a zároveň vás to trošku aj donúti používať platenú masku. Takže ja mám teraz takú dosť takú fajnú, hydratovanú pleť. A samozrejme, pokiaľ chcete si precvičiť svaly, nemusíte si kúpať prístroj, môžete každý deň cvičiť tvarovú jogu, ono to robí tú istú robotu, ale pokiaľ ste lenivá ako ja a chcete si dať na tvár prístroj a nechcete to riešiť a nech sa to urobí samo, tak takéto prístroj je ako buď ten Foreo Bear, ktorý je ale dosť drahý, toto je oveľa lacnejšie, toto ma stálo na Joom
Počkajte, pozriem sa na to telefón. Stalo ma to 55 eur vtedy a teraz pozriem, že to stojí 48 eur, majú na to akciu. Takže oni tam majú dosť často akcie, čiže odporúčam dať to do wishlistu a čakať, alebo niekedy oni tam majú takéto akcie, kupóny. Takže oplatí sa, dávam dole samozrejme link, ak by vás to zaujalo. Kľudne mi dajte do komentárov vedieť, či chcete vidieť recenzie na ďalšie divné prístroje, ktoré mám doma. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!